Aké sťažnosti vás viedli k tomu, že ste začali užívať kapsule Herbamin? Nuž, moje sťažnosti boli nasledovné. V roku 2014 mi odstránili žlčník spolu so žučovými kameňmi a od tej chvíle bol môj život na konci. Všetko, čo vo mne mohlo byť rozrušené, bolo rozrušené. Zažívala som neustále nadúvanie, ale nielen tak hociaké, ale do takej miery, že to bolo ako pri pôrode. Neustále hnačky, krče, bolesti. Takéto veci ma trápili. No už niekoľko mesiacov užívam kapsule Herbamin a zaznamenala som určité zlepšenie. Už predtým som bola veľkou priateľkou byliniek, ale dovtedy som ich pila v čajoch. Snažila som sa zistiť, čo je dobré, ale v kapsule je všetko, čo by ste si mali vybrať z 10 rôznych čajov. Ak nemusím, lieky neberiem, pretože aj tak mám veľa problémov a verím iným liečivým prípravkom. Či už je to čaj alebo kapsule, mám pocit, že sú užitočnejšie a menej škodlivé ako lieky. Takže máte pozitívny názor. Pozitívny v každom prípade. No odkedy užívam tieto kapsule, zažívam menej nadúvania, menej hnačiek, takže môj život je pohodlnejší. Môžem ísť von z bytu, lebo predtým som sa nemohla veľmi pohybovať von. Tak vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem.